No daj klopko do koša. Tak, ešte. Ešte. Nechaj tam. No, to má takú etiketu. Klopko. Daj do koša. Daj do koša. Tak, výborne. Ešte. Nechaj tak, klopko. Podaj ďalšie. Daj ďalšie. Sa ti páči? Daj. Daj do koša ďalšie. Nechaj tam v koši, pozri, a ja dám do koša. Tak, a daj ďalšie do koša. Ešte ti zvýšili. No, tu je na zemi jedno, aj to dáme do koša. Nechaj tam v koši. A daj ďalšie do koša. No, klopko. Klopko. Šup. Klopko, daj do koša. Tak, výborne. Ešte. Také veľké. Tak, výborne. No to nechaj tam. Nechaj tam. Daj naspäť do koša. Tak, výborne. A daj ďalšie, pozri, ešte ti zvýšili. Hotovo, ešte nie. No, daj dnu. Ešte daj. Daj tam do koša. Čau, čau, pusina. Čau, čau.